Policia Slovenské republiky! To je ale milá návštěva. A čo vás ku mně priviedlo? Prišli ste mi ukázať, že neviete klopať? V noci jsme zadržali kontraband. To je novinka. Čo to bolo? Vyše 40 kg pracího prášku. Ja som nevedel, že sa pašuje také blbosti. Drž hubu za sran. V mojom dome sa vyjadrujte slušne. Aj keď ste s prepačením žandári. Takže vravíš, Šimonko, že kontraband? V Krivom sa asi opäť pašuje. Vyzerá to tak, že? Zaujímavé, že ja o tom neviem. Neznamená to náhodou, že polícia nedodržala svoju časť dohody? Alebo si tú dohodu porušila ty. Ja? Áno. Už ťa nebavilo byť starou babičkou na liekoch na tlak. Hej, ty si zatúžila po návrate na svoj krvavý pašerácky trón. S vreckom pracieho prášku. Tomu nemôže uveriť ani taký trúlo, aký si ty. Niečo lepšie na mne nemáte? Máme. Máme. Máme svedka, ktorý tvrdí, že títo dvaja boli včera večer na rybách. Preukazateľne. No, odkedy je rybačka považovaná za pašovanie? Ak si náhodou chytil slovenskú rybu a odniesol si ju domov na Ukrajinu, tak... No, ale odkiaľ som mal vedieť, že je zo Slovenska? No, vlajka na nej nebola. Ticho! Vy dvaja ste vôbec neboli na rybách. Vy ste presúvali cez vodu tovar. Ale nie, ja som tam bol na rybách, naozaj. Máte smolu. Máte smolu. Náš zdroj Áno. je veľmi dôveryhodný, hej? Áno. Je to niekto, kto s vami spolupracoval. Kedy si? Čo? No tak dokedy to na vás tu čaká? Je, vítajte, chalani. Ahojte. Nazar, padre, ty čo tu? Kam ideš? No na ryby preca. Luka a Ďoďo mi včera ukázali výborné miesto. Beru ako zdivené. Však, chalani. Počkaj, vy teda ste boli včera večer na rybách? Veď to vám tu rozprávam. A kde ste boli? Na Jeleňom potoku, po vyššej hate. V struhy ako moja ruka. Počkaj. Vy ste neboli na hraničnom rybníku? A čo by sme tam robili? Veď tam predsa pstruhy nie sú. Oni majú rady tečúce vody. No, tak ideme? No tak čakám iba na vás, no. No. Tak vy tiež môžete ísť vonku, máte určite veľa práce. Mám nové mušky, tak dúfam, že zaberú. Ešte sme neskončili. Kamarát, to čo bolo? To bola úplná bomba. No, tak, ale fakt. Ti poviem, že priznám sa, prišiel si v pravej chvíli. Tak išiel som okolo dverí a počul som, že máte problémy. No tak keď môžem, pomôžem. Prečo si to urobil? Ale na rovinu. Chcem s vami pašovať.